Magnetizmus predmetov. Chceli by sme vám vysvetliť odpoveď na otázku, ktoré materiály sú magnetické a ktoré nie. Bežne hovoríme, že napríklad guma, drevo, meď a niektoré ďalšie látky sú nemagnetické a napríklad látky ako železo sú magnetické. Dnes vám ukážeme, že celkom to tak nie je. Pravda je taká, že materiály sú v skutočnosti magnetické všetky. Niektoré viac a niektoré menej. Magnetizmus každej látky je spojený s jej elektrónmi obiehajúcimi okolo jadra. Tie vytvárajú okolo seba malé elektromagnety, keďže každá látka sa skladá z atomov s elektrónmi, takže všetky látky sú z princípu magnetické, len niektoré menej a niektoré viac. U železa, niklu a iných podobných látok sa tieto malé elektromagnety sčítavajú a preto ich magnetické vlastnosti sú veľmi silné. Napríklad magnet ľahko pritiahne železný predmet a my ho označujeme ako magnetický. Existujú aj iné látky, napríklad mosac alebo tuha, ktoré magnet nepritiahne a hovorí o všeobecnosti, že nie sú magnetické. Urobíme si pokus s vaničkou, v ktorej je voda a na nej pláva lodička z polystyrenu. Ukážeme si, že všetky materiály sú magnetickou silou ovplyvňované, len niektoré silnejšie a iné slabšie. Magnet dokážeme pritiahnuť svojou silou železo a prekonať tak gravitačné pole Zeme. Keď dáme železo na lodičku, bez problémov ho pritiahne tiež. Keď dáme na lodičku materiál, ktorý bežne magnet nepritiahne, lebo jeho sila nestačí, aby ho zdvihol a prekonal tak gravitačnú silu Zeme, uvidíme, že toto teleso predsa len slabú magnetickú silu má. Lodička na vodnej hladine má vykompenzovanú gravitačnú silu, ľahko sa kleže a magnet potom môže svojou silou pôsobiť aj na toto teleso, ktoré sa bežne javí ako nemagnetické. Je to ukážka toho, že aj v tomto materiáli obiehajú magnetické prúdy. Materiály teda správne delíme na silne magnetické alebo slabo magnetické. Magnetické sú ale všetky, hoci to normálne nemôžeme vidieť, lebo niekedy magnetická sila je slabšia a nestačí na prekonanie gravitácie alebo trenia.